Prečo pán Fico opakovane hovorí, že my nepotrebujeme veterné elektrárne? Ste ochotní obetovať vaše zdravie, prírodu, zvieratá a rastliny za 80 eur na jedného občana Slovenskej republiky? Nie? Nech si tých 400 miliónov v Bruseli nechajú. Som rád, že ste tu, teším sa, že nás je tu tak veľa a opäť vás uvidím, aspoň dúfam, v auguste pred úradom vlády. Viete prečo? Pretože toto je čistá formalita. Tu sa nič neschvaľuje, tu sa ide iba niečo prerokovať. Tí ľudia sa pripravili, možno pri všetkej úcte sú dobre pripravení, majú to dobre nastavené, možno si museli zobrať liek na upokojenie, lebo dnes to tu bude naozaj náročné, ale oni si potrebujú len odfajknúť jednu vec v tom procese. A toto bez ohľadu na to, aké pripomienky ste dali. Čo tu poviete, či tu budeme kričať, či tu bude sála plná emócií, to nebude mať vplyv na výsledok toho, čo sa tu udeje, pretože v auguste to musia predložiť na rokovanie vlády. A ja sa pýtam, prečo pán Taraba po mojom videu do 40 minút sa vyjadril, že nepotrebujeme veterné elektrárne, prečo pán Fico opakovane hovorí, že my nepotrebujeme veterné elektrárne. To je taká politická polveta. Viete, oni povedia, že my to nepotrebujeme, ale to neznamená, že tu nebudú. Hej? Klamú vás v jednom kuse, klamú vás ráno, na obed aj večer. A keď teda títo dvaja, predseda vlády a minister Taraba ako minister životného prostredia sa vyjadrili verejne, že nepotrebujeme verejné elektrárne, tak sa ich pôjdeme pre ten úrad vlády v auguste, pretože si myslím, že to augustové zasadnutie vlády je najmä kvôli tomuto. Pretože ten míľnik musíme naplniť do konca augusta, tak sa ich tam pôjdeme opýtať, ako budú hlasovať na tej vláde. Či schvália tento dokument, alebo nie. Lebo ak ho raz schvália, tak to je, ako keď pustíte taký malý kamienok na kopci. A postupne sa to začne nabalovať a dole v údolí bude kamenná lavína.